Takže čaute, ja som Jaras a vítam vás u ďalšieho videa. A dneska sme tu zasa u Geometry Dash a ideme si vytvoriť nejaký level. Nechce sa mi moc pokračovať v tých normálnych leveloch, pretože máme tu túto novú verziu, máme to platené a je tu oveľa viacej možností ako v tých leveloch, takže ideme si niečo tentokrát iné robiť. Samozrejme, vrátime sa aj ku inému. Takže, máme tu tento Back on Dash, ale tak to určite nepomenujem. Minule sme začali ho robiť. No, ale to nás dneska nebude zaujímať, až keď ma taký napadne, ale teraz by som chcel toto. Je to level na tému šachu, takže by sme mohli s tým začať nejak pracovať určite. Ešte raz, aby sme tu... Bože. No dobre, myslím, že stačí. Takže, no. Takže. Čo ja viem, ešte raz si, aby sme tu mali tú lineu. Dobre. A teraz si tu dáme tento, by mohol byť dobrý. Tak. Dobre. Ukáž, čo urobí toto. Tak. Neurobí to nič. Takže dáme tam niečo iné. Delete. Tak. Mohli by sme tam dať napríklad čo viem, toto. A na to by sme dali toto. Tak, pekne. Dobre. A teraz pekne dáme tu nejakú žiaru, pretože to sa hodí. Tak. Tak a bude čierna. Pekne. To vyzerá dobre. Dobre. Počkať, nemáme tu nejaký asi biely orb. Tu nenájdeme čo. Ne, to... Počkať. Tiež nie. To by mohlo nejak zafungovať. Jo. Celkom pekné. Tak dáme to aj tu pekne, aby to takto hralo, áno. A dáme tuto edit. Tak, a dáme rotate. Tak. OK. Teraz toto. Nechcel. Edit. Tak. Teraz nejak takto. Tak. Hneď to vyzerá lepšie. Dobre. Tuto by som chcel nejakú plošinku. Takže tuto by sme mohli dať takúto. Takto. Pekne. Teď si vypneme. Čo to by som nemal. Radšej už. Tak. Pekne. A ešte to predĺžime. Tak, to bude stačiť. Teraz čiernu a zasa ideme na to. Dobre, a teraz tú žiaru, takže máme tu toto.
tak, bielu pekne bielu. Tak, teraz čiernu, tak. Tuto nejako chýba. Dobre. Tak. OK, stačí. Počkať, vlastne tu sa ešte dá, aby to malo hitboxy. Tak. Je to pekne tam. Tak. Tu dám takto. Takto. Tak. A takto. Tak, pekne. Počkať, a teraz dáme na to ďalšiu žiaru. To bude táto. Takže. Tak, striedavo. Tak, pekne biela. Tak, teraz čierna nasleduje. A zasa poďme. Takto pekne dokola. Tak, a swipe. A... Ale som nechcel. Dáme takto. Swipe. Tak. Počkaj, trošku priblížime. Myslím si, že je to parádne. OK. Ideme to skúsiť. OK. Tuto by sme mohli dať nejaké prekážky. Čo? Takto. Takto, ale biele. No a tuto by sme ešte mohli dať tiež biele. Tak. Teraz to celé otočíme. Tak. Toto. Tak, pekne. Tak, ešte toto. Tak, a myslím si, že je to pekné. No a teraz tam dáme trošku žiare. Toto posunieme. Tak. Tiež posunieme. Tak. Tak. No a nejaký orb teraz zasa, čo ja viem. Tak. Tak. A ešte tam dáme toto. Rotate. Tak. Keď skončím, máš za mamou, hej? Dobre. No a teraz tak si dáme tak. Aby sme išli dole. No a ešte tam dáme
túto dekoráciu. Tak, my sme to videli. Toto. Dobre. No, nevadí. Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a ja sa teším u ďalšieho videa a ešte to idem skončiť. Tak čaute.